To je, ako náhle poslanci odsúhlasia niečo, čo je v rozpore s Božími prikázaniami, spúšťajú v našej spoločnosti, ja to tak poviem, samokanibalský systém, ktorý v prvom rade požiere mravných zásadových ľudí v našej spoločnosti. Prečo ich? Lebo tí mravní zásadoví ľudia budú mať na výber alebo proti Bohu, alebo proti politikovi. Mravný zásadový človek nikdy nepôjde proti Bohu. Teda pôjde proti politikovi a politik má svoju políciu a má svojich ľudí a tí ho zničia. A keď tí ho zničia, keď mravne zásadoví ľudí vykinožíme z našej spoločnosti, no tak sa naša spoločnosť zrúti jak most bez základu. A prečo to Boh dopustí? No pozrite sa, pretože je láska. A prvý predpoklad lásky je sloboda. Keby bola len jedna možnosť, hovoríme o nutnosti. Ale tým, že sú dve možnosti, najmenej dve, hovoríme o slobode. Boh by nebol láska, keby takto zasahoval. On vidí, on iba odporúča, neodporúča. Tak, jak máš v doprave stopka. Hej. Tam nie je reťaz, že ťa chytia na reťaz, ale tam je stopka. Ak ju porušíš, kamaráde, doplatíš na to. Tak, jak je červený semafor. Červená stop. Hej. Porušíš, potom čo fňukáš? Čo ty potom fňukáš? Boh je na vine. A však Boh ti dal červenú. Boh ti dal teraz je zelená. A ty potom obviňuješ Boha. Boh ti dal semafory. Príkazy, zakazy. Nerešpektuješ ich a potom by si bral Pána Boha na zodpovednosť. A Kristus v Novom zákone orazitkoval pred 2000 rokmi na sviatosť manželstva. Hej. A čo my lepšie vymyslíme? Európska únia vymyslí lepšie. Ale, prosím vás. Hej, ale Európska únia nemôže rozkazovať, prikazovať. Môže síce niečo nariadzovať, ale my nie sme povinní vôbec, my nie sme podriadení predovšetkým Európskej únie. Keby bola Európska únia chytrá, tak sa podriadi Bohu. A my dneska tieto veci nemusíme riešiť.